Vítajte na regionálnom kole postupovej súťaže a prehliadky hudobného folklóru detí Vidiečanova Habovka tu v obci Surovhradná. Keď hovoríme o obci Surovhradná, v tejto chvíli privítame pána starostu obce Jaroslava Bušpiho. Nech sa páči, privítanie je na vás. Vážená pani riaditeľka, milá ctená porota, páni, dámy, ale hlavne naši účinkujúci. Chcem vás privítať tu v tejto malej obci spod Sudovských skál, ktorá už vyše 830 rokov o sebe dala vedieť. Ak niekto chce rozprávať o budúcnosti, pozrime sa do minulosti. Takže vítajte v Sudove a chcem vám opriať krásny kultúrny spoločenský zážitok. Aby som ho nerozprával, vždy sa použije kvet. A pekný úsmev, tak by som privítal aj pani riaditeľku regionálneho strediska. A tá vám už povie viac. Vítajte v Sulove, vítajte na krásnej prehliadke hudobného folkloru detí, ktorá sa robí každý druhý rok. Dovoľte mi privítať vás v mene celého krajského kultúrneho strediska v Žiline, pretože my toto podujatie tu v regióne zastrešujeme. Tento rok ho budeme zastrešovať aj na krajskej úrovni v máji v Kamenej Porube, takže všetci tí, ktorí postúpia v tom zlatom pásme, tak sa budeme vidieť 4. maja v Kamenej Porube. Takže vítajte a prajem vám krásny kultúrny zažitok. Ďakujem pekne Júlii Marcinovej, riaditeľke krajského kultúrneho strediska v Žiline. Pani riaditeľka hovorila zo srdca, pretože aj ona je folkloristka, aj ona zažila veľa takýchto súťaží. A teraz sa nesúťažne predstaví Kristinka Karasová zo základnej školy Surovhradná. Kristinka je rodáčka zo Surova, je najmladšou pokračovateľkou zo spevackej rodiny, ktorí svojim spevom potešili nejedno srdce i dušu obyvateľov Surova a blízkeho okolia. Zaspieva Trávnicu zo Surovskej doliny, Keby má mamko a žartovnú ľudovú pieseň Mala som milého, čo sa myši bál. Dámy a páni, Kristinka Karasová. Keby mama